Mohli sme ísť pracovať len na určité miesta, a to tam, kde sa nevyžadovalo, aby sme teda popreli vieru alebo podpísali prehlásenie, že sme vysporiadaní s náboženskou otázkou. To totiž znamenalo, že ak som vysporiadaná s náboženskou otázkou, tak sa zaväzujem, že nebudem navštevovať žiadne bohoslúžby, cirkevné akcie. A pokiaľ to potom tí ľudia, ktorí to podpísali, zaviazali sa a porušili, tak mali z toho potom, niesli z toho dôsledky, čiže bolo lepšie. A zároveň to bolo lepšie do toho neísť a zároveň to bolo aj také verejné vyhlásenie, že ja sa nechcem vzdať Boha a dôležitosť viery, môj postoj k viere. Vy už ste zmínila nejaké zoznamy a tak ma zaujíma, či ste boli nejako kontrolovaní? Áno, to boli, pretože v tomto čase, ak niekto bol v niečom podozrivý, tak samozrejme, že bol na listine podozrivých, kde tedajšie EŠTB ho oveľa viacej sledovalo, kontrolovalo. A my sme to cítili najmä, keď nám prichádzala pošta, tá bola vždycky otvorená, niekedy v takom stave, treba dostali sme balík a ten poštár to doniesol ako úplne rozsypaný obsah